Namaste. Ahoj, zdravím vás z Gemini Centrum, ja som Mia a dnes mám pre vás takú pohodovú, relaxačnú jogovú sekvenciu, ideálnu pred spánkom. Pomôže odbúrať nahromadený stres celého dňa a zaručí ničím nerušený spánok. Tak oblečte si na seba niečo pohodlné, ideálne nejaké tepláčky alebo pyžamo, kľudne si nechajte na sebe ponožky, ako mám aj ja a môžeme začať. Namaste. Začneme v lotosovom kvete v Sukhasana. Nohy sú prekrížené, jedna cez druhú. Môžeme si nechať na sebe ponožky pre túto jogovú sekvenciu. A usadíme sa do pohodlného sedu, tak by sme necítili žiadne napätie v tele. Snažíme sa udržať rovnú chrbticu, chrbtica, krk aj hlava v jednej priamke. Takže brada je paralelne k zemi. Ak máme možno nie ešte príliš dobre vypracované svaly na chrbte, aby sme dokázali sedieť dlhšiu dobu v tejto pozícii, je dobré si podložiť zadok nejakým vankúšom. Nás to trocha vyvýši a dokážeme sedieť viac priamene po dlhšiu dobu. Taktiež nám ešte viac klesnú kolena k zemi a otvoria sa bedrá, pokiaľ ich nemáme ešte poriadne roztiahnuté. Sadneme si do pohodlného sedu, zavrieme oči a ruky položíme na kolená. Ideme dovnútra, ukotvíme svoju myseľ vnútri vo svojom tele. Môžeme telo preskenovať od nôh, od chodidiel, cez kolená, stehná, brucho, hrudník, plecia. Plecia necháme uvoľnené, spustené. Čo náďalej od uší. Ruky sú voľne položené. Krk, tvár, hlava. Uvoľníme, sedíme v spriamene a ponoríme sa do svojho dýchu. Nádych a výdych. Pozorujeme, zatiaľ sa dých nesnažíme ovládať, iba pozorujeme, ako prirodzene prúdi vzduch cez naše nosné dierky až do plúc. A naopak, pri výdychu, ako vydychujeme vzduch cez naše nosné dierky. Nádych, výdych. Teraz pomaly začneme ovládať dých, začneme ho prehlbovať a predĺžovať. Hlboký nádych a hlboký výdych. Nádych a výdych. Hlboký nádych a hlboký výdych. Ešte jedenkrát, nádych a výdych. Pomaly otvoríme oči a s nádychom zdvíhame obe ruky nad hlavu, nádych. Uchopíme pravou rukou ľavé zápestie, výdych. A s nádychom sa ťaháme hore od drieku, čo najvyššie sa dá. A výdych, uvoľníme, dlane klesajú k zemi. Ešte raz nádych. Tentokrát uchopíme pravé zápestie, výdych a s nádychom sa vyťahneme hore od drieku. A výdych, pomaly spúšťame ruky do strán. Nádych, zdvíhame ruky nad hlavu, uchopíme ľavé zápestie, výdych a s nádychom
sa ťaháme do pravej strany. Opäť od drieku sa naťahujeme a vyťahujeme bočnú stranu do pravej strany. Výdych, vraciame sa späť. Nádych a s výdychom spúšťame ruky na zem. Nádych, ruky zdvíhame nad hlavu, uchopíme pravé zápestie, výdych a s nádychom sa ťaháme do ľavej strany. Čo najviac sa dá. A výdych, vraciame sa do stredovej pozície, nádych a s výdychom spúšťame ruky späť na zem. Na ďalšie cvičenie už vánku už nepotrebujeme, vrátime ho späť. Položíme ľavú ruku vedľa tela, nádych, zdvíhame pravú ruku a ukláňame sa do ľavej strany. Čo najviac sa dá. A výdych. Vraciame sa späť. Položíme pravú ruku. Vedľa tela nádych. Kladiame sa do pravej strany. A predĺžujeme ruku čo najviac do pravej strany. A výdych. Vraciame sa späť. Presunieme sa na všetky 4. Takže dlane sú pod ramenami a kolená pod bedrami. Prsty rozťahneme na široko a odtlačíme sa od podložky. Nádych. Pozeráme sa hore, kostlč smeruje nahor. Výdych, mačací chrbát. Nádych. Hrudník smeruje dopredu. Pozeráme sa hore a výdych. Zaokrúhlime chrbát. Pozeráme sa na pupok. Nádych. A výdych. Nádych. Pozrieme sa hore. Prehneme chrbát. A výdych. Zaokrúhlime chrbát, pozeráme sa dole, nádych a výdych. Výborné cvičenie na chrbticu. Ešte raz nádych a výdych. Vrátime sa do stredovej polohy. Palce na nohách spojíme spolu. Roztiahneme kolena do strán a sedacie svaly položíme na päty. A pomaly ideme smerom nadol, až tak, že sa čelom dotkneme podložky. Ruky pred seba. A dýchame. V polohe dieťaťa uvoľníme ramená čo najďalej od uší. Uvoľníme ramená, krk, šiju, hlavu. A dýchame normálne, posielame svoj výdych po chrbtici dole a uvoľňujeme. Sme prítomní v našom tele a sledujeme, čo sa deje vnútri. Nádych, výdych, sme krásne uvoľnení. Relaxujeme v tejto polohe a uvoľňujeme. S nádychom sa pomaly vraciame späť. Vyrolujeme hlavu. Ruky položíme na kolená. Kolena spojíme. Ostaneme sedieť na pätách, nádych, zdvíhame ruky nahor a s výdychom sa točíme celým trupom do ľavej strany. S výdychom pokladáme ruky na zem. Nádych. Zdvihneme sa od drieku hore a s výdychom sa točíme smerom dozadu. A
a odtláčame sa pravou rukou k ľavého kolena. Udržujeme rovnú chrbticu v jednej priamke. A s každým výdychom sa otláčame od kolena a snažíme sa o hlbší otoč. Nie však na úkor toho, aby sme nemali rovný chrbát. Nádych, zdvíhame ruky nad hlavu a točíme sa späť do stredovej pozície a s výdychom sa točíme smerom doprava. Ruky klesajú na zem. Ľavou rukou sa chytíme pravého kolena, nádych. Zdvíhame sa hore a s výdychom sa točíme do pravej strany, dozadu. Pozeráme sa dozadu. Dýchame normálne a s každým výdychom sa snažíme o hlbší otoč. Nádych, výdych a s nádychom zdvíhame ruky nad hlavu a pomaly sa točíme do stredovej pozície. Výdych a ruky spustíme do strán a položíme späť na kolená. Presunieme sa do lotosového kvetu. Pravú nohu vystrieme do strany a ľavé chodidlo oprieme o pravú stranu vnútorného stehna. A prsty na nohách smerujú hore. Nádych, zdvíhame ruky nad hlavu. A s výdychom sa točíme k pravej nohe a pomaly klesáme k zemi. Snažíme sa uchopiť prsty na nohách. Ak je to pre nás moc ďaleko, to je v poriadku. Vidíme sa za členok alebo aj trocha bližšie. A spúšťame hlavu, krk, šíju ramená. Uvoľníme a spúšťame čelo ku kolenu. Dýchame normálne a s každým výdychom posielame náš výdych dole po chrbtici a uvoľníme každé napätie, ktoré môžeme cítiť v zadnej strane pravej nohy. A uvoľníme krk, šiju, spustíme dole. A môžeme si všimnúť, že pri každom výdychu, ako uvoľňujeme, nám hlava klesá bližšie ku kolenu, až sa možno dotkneme čelom kolena. Ak nie, vôbec nevadí. Časom sa tam určite prepracujeme. Dýchame normálne. Nádych a výdych posielame dole po chrbtici. Do zadnej časti pravej nohy a uvoľníme. Ďalším nádychom, nádych, sa pomaly dvíhame hore. Snažíme sa o rovnú chrbticu a s výdychom spúšťame ruky dole do strán. To isté spravíme na druhú stranu, vymeníme nohy. Ľavú nohu vystrieme do strany, pretneme špičky. Pravé chodidlo oprieme o vnútornú stranu ľavého stehna, nádych. Zdvíhame ruky nad hlavu a s výdychom sa točíme do ľavej strany a klesáme. Uchopíme prsty na nohách alebo členok a spúšťame hlavu dole. Uvoľňujeme krk, ramená, hlavu a čelom smerujeme ku kolenu.
Ponoríme sa dovnútra, pozorujeme náš dých a každý výdych posielame po chrbtici dole do zadnej časti ľavej nohy a uvoľňujeme každé napätie, ktoré môžeme pociťovať. A pri každom výdychu sa približujeme bližšie čelom ku kolenu. Ešte pár nádychov, pár výdychov. A s ďalším nádychom sa pomaly zdvíhame hore. Nádych. Snažíme sa o rovný chrbát. Pomaličky sa zdvíhame hore a s výdychom ruky klesajú do strán. Chodidlá dáme spolu. Pozície matýr. Ruky prepletieme a uchopíme palce, prsty na nohách a päty smerujú čo najbližšie k slabinám. Chrbát je rovný a hrudník vypneme dopredu. Brada smeruje paralelne k zemi. Zavrieme oči. Dýchame normálne. Každý výdych posielame do bedrovej oblasti, kde cítime napätie a uvoľňujeme. Začneme kmítať kolenami hore-dole. Ako keby sme mali motýlie krídla a chceli vzlietnúť. Vynikajúce cvičenie na otvorenie bedier, uvoľnenie akýchkoľvek krčov v oblasti slabín. Nádych a výdych. Hrudník je krásne otvorený. Kmitáme kolenami a sme ponorení vo vnútri. Akákoľvek myšlienka, necháme ju tak. Sústredíme sa na tento prítomný moment, na to, čo sa práve deje v našom tele. Sústredíme sa na dýchanie a uvoľňovanie akéhokoľvek napätia. Otvoríme oči, kolená dáme spolu, objímeme a pritiahneme k sebe, vystrieme chrbát a pomaly sa presunieme do polohy na našom chrbte, ľahneme si na chrbát. Nohy necháme pokrčené. Nádych a s výdychom oba kolená klesajú do ľavej strany. Pravú ruku položíme vedľa tela a hlavu točíme do opačnej strany. A dýchame. Poloha skvelá na uvoľnenie chrbtice. Uvoľnenie napätia z chrbtice. S nádychom pomaly vraciame hlavu späť do stredovej pozície a dvíhame kolená späť. S výdychom točíme do opačnej strany, kolená klesajú doprava a hlavu točíme do ľavej strany. Ruka je vedľa tela. Môžeme si trocha pomôcť s pravou rukou. Pre hlbší otoč jemne pritlačíme koleno dole. A dýchame. Posielame náš výdych po chrbtici dole. Uvoľňujeme.
Ešte jeden nádych, ešte jeden výdych a s nádychom sa vraciame späť, točíme hlavu do stredu a zdvíhame kolená. Uvoľníme v šavásane, vystrieme nohy, pretiahneme chrbát, od kostrče, kostrč smeruje von. Dlane smerujú dohora a uvoľníme. Zavrieme oči. A môžeme preskenovať telo. Začneme od chodidiel. Pokračujeme členky, uvoľňujeme lítko. Všetko napätie uvoľníme, kolena. Pokračujeme stehná, uvoľníme, relaxujeme. Slabiny, brucho, brušné orgány, žalúdok, čreva uvoľníme. Kríže klesajú k zemi, uvoľňujeme. Celý chrbát uvoľníme, necháme ho klesnúť dole k zemi. Hrudník, plúca, srdce uvoľníme, relaxujeme. Ramená ponárajú sa do zeme, klesajú k zemi. Lakte, predlaktie, zápestie, dlane, prsty na rukách. Uvoľňujeme. Krky uvoľnený, brada, ústa, všetky svaly. Uvoľňujeme, nedržíme nikde napätie. Líca, nos, oči, viečka sú jemne položené na očných kuliach. Obočie je uvoľnené. Tretí oko, bod medzi obočím je uvoľnený. Cez toto miesto pošleme nádych a výdych. Nádych a výdych pošleme cez tretie oko a uvoľňujeme obočie. Uvoľníme čelo, uši sú krásne uvoľnené. Dýchame. Cítime, ako chladný vzduch preniká cez nosné dierky, naplňa naše plúca a s výdychom odchádza teplý vzduch z plúc cez naše nosné dierky. Sme kompletne, perfektne uvoľnení. Relaxujeme. Uvoľníme myseľ. Akákoľvek myšlienka. Nevšímame si ju, necháme ju tak. Nezaoberáme sa ňou. Sme krásne, kompletne uvoľnení. V tejto polohe ostaneme 5 až 10 minút relaxovať. A
a my sa uvidíme v ďalšom videu. Namaste.